Vážené kolegyne, vážení kolegovia, vítam vás pri ďalšej časti našej prednášky z cyklu o slovenských dejinách. Dnes budeme rozprávať o 50. rokoch a slovenskej otázke v Československu, ale samozrejme budeme si všímať aj zahranično-politický kontext, keďže Československo ani Slovensko neboli izolované od vonkajšieho sveta a myslím si, že to, čo sa dialo za hranicami a najmä vo východnom bloku, veľmi zásadným spôsobom ovplyvňovalo aj situáciu u nás. Zlomovým rokom pre 50. roky a pre celé toto obdobie je určite rok 1953, alebo lepšie povedané a bližšie povedané jar 1953, kedy zomiera Jozef Vissarionovič Stalin, diktátor v Sovietskom zväze, ktorý pevnou rukou držal nielen Sovietsky zväz samotný, ale celý východný blok. A jeho smrťou končí jedna veľká a tragická etapa modernej histórii celého ľudstva. Pár dní po Stalinovi zomiera aj Klement Gottwald, avšak z celosvetového hľadiska, z hľadiska globálnej politiky, zahraničnej politiky, to nemalo až taký dosah ako práve Stalinova smrť. Gottwaldova smrť bola podstatná pre československé reálie, pre náš domáci priestor, ale Stalinova smrť zasiahla celým východným blokom, mala veľmi výrazný dopad aj na vrcholiacu a prebiehajúcu studenú vojnu a vôbec na celé svetové dianie. Takže to bol ten zásadný faktor, ktorým sa začína postupná pozvolná zmena v rámci celého východného bloku. Po Stalinovej smrti bolo jasné, že v štýle jeho vlády sa už nebude dať ďalej pokračovať, pretože ekonomicky, materiálne, hospodársky vyčerpávala nielen celý Sovietsky zväz, ale vlastne celý východný blok, pretože vrcholiaca studená vojna, konflikt v Kóreji riadne teda vyčerpávali aj zbrojársky priemysel, boli masívne investície do zbrojárskeho priemyslu, do ťažkého priemyslu a to malo katastrofálne dôsledky pre ekonomiku celého východného bloku a taktiež aj pre Československo. Práve na začiatku 50. rokov bol veľký dôraz kladený na zbrojársky sektor a na sektor ťažkého priemyslu, čo jednak finančne vyťažovalo jednotlivé krajiny a Československo to priviedlo až na pokraj ekonomického kolapsu a musela sa v júni 1953 realizovať menová reforma, čo bol vlastne taký elegantný štátny bankrot. A samozrejme tá militarizácia celej tej spoločnosti bola naďalej neudržateľná. Pred Stalinovou smrťou tu vládol fenomén strachu, teroru, všade sa hľadali špióni, agenti západných imperialistov. Tá spoločnosť bola naozaj veľmi, veľmi militarizovaná. A v tomto trende sa naozaj už ďalej pokračovať nedalo. A to si uvedomovali aj súdruhovia v Moskve. A takisto si to uvedomovali aj súdruhovia v Prahe, ktorí začali ašpirovať na dedičstvo po Klementovi Gottwaldovi. Pretože tak, ako sa v Moskve rozhorel boj o nástupníctvo po Stalinovi, rovnaký scenár sa opakoval samozrejme aj v Prahe. Tak Stalin, ktorý sa tešil až mýtickému kultu osobnosti, tak aj Gottwald mal v československých podmienkach svoj vlastný československý kult osobnosti, predstavoval nespochybniteľnú autoritu, bol jednak prezidentom republiky a jednak aj predsedom komunistickej strany Československa, a budoval sa systematicky okolo neho taký mýtický obraz vodcu českých a slovenských komunistov a vlastne číslo 1 medzi slovenskými a českými komunistami. A samozrejme budoval sa aj mýtus najvernejšieho Stalinovho žiaka. Po Gottwaldovej smrti sa rozhodlo, že funkcia predsedu KSČ sa zruší a nahradí sa kolektívnym vedením. Podobne postupovali aj súdruhovia v Moskve, kde sa takisto prijal úzus o tom, že bude kolektívne vedenie komunistickej strany Sovietskeho zväzu, aby sa predišlo ďalším nejakým zneužívaniam, deformáciám a diktátorským tendenciám. V Sovietskom zväze sa po určitom prechodnom období začína presadzovať Nikita Sergejevič Chruščev, teda človek, ktorého by z toho Stalinovho okolia asi málo kto povzdvihol na jeho nasledovníka, pretože tam boli podstatne dravejší a aj známejší funkcionári typu Beria, Malenkov, Kaganin, Bulganovič a podobne. Z tohto dôvodu bola Chruščovová pozícia trochu prekvapujúca, ale práve to akési podceňovanie využil práve Chruščov a postupne
odstavil celý rad svojich oponentov. Začalo sa to zatknutím a popravením Laurentia Beriu, čo bol človek, ktorý mal u Stalina na starosti práve represívne zložky, ministerstvo vnútra, tajnú políciu, teda človek veľmi obávaný. A Chruščov sa ho právom teda obával, považoval ho za najväčšiu prekážku vo svojej ceste k moci a preto sa s ním vysporiadal takýmto krvavým spôsobom. V Československu to krvavé nebolo, tam sa však tiež presadil kandidát, ktorého by sme za Gottwaldovho nástupcu netypovali, a ním bol Antonín Novotný. Netypovali by sme ho pretože jednak nepatril do tej prvotnej Gottwaldovskej garnitúry, to znamená, nepatril k okruhu najbližších spolupracovníkov Klementa Gottwalda, bol od nich aj o niečo mladší, ale jeho sila bola práve v tom, že mal na starosti celý stranický aparát, to znamená každodennú prácu komunistickej strany. Vedel, ako to v zákulisí KSČ chodí a rovnako sa mu pomocou najrôznejších zákulisných intrik podarilo eliminovať všetkých svojich potenciálnych odporcov a stal sa teda prvým tajomníkom ústredného výboru komunistickej strany Československa. A bol ním až do začiatku roka 1968, to znamená takmer 15 rokov, a v istom období kumuloval aj dve najvyššie funkcie v republike, to znamená stáva sa potom v roku 1957 aj prezidentom republiky. V 53. po Gottwaldovi preberá funkciu prezidenta republiky Antonín Zápotocký, čím sa ho Novotný elegantne zbaví, pošle ho teda na Pražský hrad a on si môže nerušene realizovať svoju stranickú každodennú politiku a viesť tú komunistickú stranu a celú spoločnosť vlastne podľa svojich vlastných predstav. Bolo to obdobie, kedy boli kľúčové stranické funkcie a nie štátne. Ak dostal na čele KSČ, tak ten de facto stál aj na čele štátu a mal výrazný vplyv na osudy všetkých jeho obyvateľov. Takže, ako sme si povedali, prezidentom republiky je po Gottwaldovi Antonín Zápotocký, najstarší z tej Gottwaldovskej garnitúry. No a prvým tajomníkom UVKSČ sa stáva jeden z najmladších, Antonín Novotný. Predsedom vlády je menovaný slovenský komunista Viliam Široký. Ako som už povedal, funkcia predsedu KSČ bola zrušená, tak logicky musela byť zrušená aj funkcia predsedu KSS, ktorú dovtedy zastával práve Viliam Široký. Takže máme trochu paradoxnú situáciu, že čo sa týka štátnych orgánov, tak Široký postúpil na veľmi významnú funkciu, ale čo sa týka strany, tak tam naopak musel ustúpiť zo svojich pozícií, pretože funkciu predsedu KSS mu jednoducho zrušili a opäť nahradili kolektívnym vedením, ktorému predsedal prvý tajomník UVKSS. A ním sa Široký nestal, ale stal sa ním Karel Bacílek. Takže Široký bol uprataný tak trochu do úzadia, žil v Prahe, keďže bol predsedom vlády a musel sa venovať viac svojim štátnym funkciám než tým stranickým. Ten rok 1953 je na Slovensku obdobím, kedy vo veľkom vrcholí pohon na slovenských buržoáznych nacionalistov, takže tú pôvodnú povstaleckú generáciu a povstaleckých predstaviteľov KSS už máme vo vyšetrovacej väzbe, pripravuje sa s nimi súdny proces a každá, čo je len najmenšia zmienka o zväčšení právomoci slovenských národných orgánov, je kriminalizovaná a potieraná. A do praxe sa zavádza taký červený centralizmus alebo červený čechoslovakizmus, ako to nazývame, pretože skutočne to bol tuhý centralizmus a všetko sa riadilo z jedného centra. Bratislavské stranické orgány boli len prevodovou pákou a tieto následne rozhodnutia Pražského centra delegovali na orgány krajské, okresné a miestne. Bol teda zaužívaná taká stranická pyramída, kde centrum rozhoduje v podstate o všetkom a nižšie orgány to musia disciplinovane splniť. No a na Slovensku sa presadzuje tzv. Triumvirát, pretože okrem Karola Bacílka sa do vysokých funkcií dostávajú aj ľudia ako Pavol David alebo Rudolf Strechaj. A práve títo traja páni výrazným spôsobom zasahujú do osudov Slovenska a jeho obyvateľov počas celých 50. rokov a ich funkcie alebo ich zotrvávanie vo funkciách končí až na začiatku rokov 60. 50. roky boli pre Slovensko naozaj takým šedým, sivým obdobím, kedy síce prebiehala pomerne rozsiahla industrializácia, teda spriemyselňovanie Slovenska, avšak v spoločenskej, politickej oblasti to bolo naozaj pomerne tvrdé, šedivé, sivé, bez akýchkoľvek pozitívnych zmien smerom k spoločnosti.
Ani Karel Bacílek, ani Pavol David, ani Rudolf Strechaj nemali mentálne, intelektuálne kapacity na to, aby priniesli nejakú svoju vlastnú politiku, nejakú svoju vlastnú víziu rozvoja a vývoja Slovenska. A ani sa to od nich nečakalo. Ako som povedal, vládol tuhý centralizmus založený na stranickej báze a od nich sa očakávalo len to, aby slepo, disciplinovane a poslušne pretavili rozhodnutia centra do slovenskej praxe. A aby potierali akýkoľvek prejav nejakého prípadného slovenského separatizmu, buržoázneho nacionalizmu a podobných tendencií. Pretože zatknutím Gustáva Husáka a jeho kolegov sa boj proti slovenskému buržoáznemu nacionalizmu neskončil, on sa len začal a vlastne celé 50. roky a najmä ich prvá polovica sa niesla v znamení tohto boja. Ten proces proti ním sa pripravoval pomerne dlho, pretože jednak stratil svoju prioritu, to sme si hovorili už na minulej prednáške, že prioritným sa stal proces so Slánskym. A jednak Husák sa odmietal priznať k vymysleným obvineniam, takže vyšetrovatelia mali s ním veľmi veľa práce a celá obžaloba im stála v podstate na vode. Treba povedať, že do konštruovania procesu so slovenskými buržoáznymi nacionalistami sa výraznou mierou angažovali práve stranické orgány, práve ľudia ako Bacílek, prípadne ako Viliam Široký, ktorý mal eminentný a aj osobný záujem na tom, aby slovenskí buržoázni nacionalisti raz a navždy skončili niekde na smetisku dejín a vo väzniciach. Ten proces potom prebehol v roku 1954, na jeho obžalobe sa veľkou mierou podielali práve menovaní ľudia a stranické orgány. Bolo to obdobie, kedy sa síce ešte aj popravovalo z politických dôvodov, ale určite nie tak masovo ako roky predtým. Takže Gustáv Husák vyviazol s trestom odňatia slobody na doživotie a ostatní s vysokými trestami odňatia slobody, ktoré im boli postupne zmenšované. Takisto aj Husákovi bolo neskôr tento doživotný trest zmenšený na 25 rokov odňatia slobody. Ale aby som sa vrátil ešte do roku 1953, hovorili sme o menovej reforme, ktorá veľmi výrazným spôsobom zasiahla do osudov ľudí v rámci celého Československa, pretože ich doslova ožobráčila. Menová reforma bola naozaj akýsi elegantný štátny bankrot, kedy štát kvôli krachujúcej svojej vlastnej ekonomickej situácii doslova ukradol všetky úspory svojim obyvateľom, aby s tým potom financoval všetky tie svoje veci, ktoré mu ekonomicky krachovali. To znamená zbrojárenstvo, ťažký priemysel a podobné veci, ktoré tú štátnu pokladňu enormne vyčerpávali. A ožobračil ich jednoducho preto, lebo druhá väčšina peňazí sa menila v pomere 1:50, bez toho, aby boli zásadným spôsobom upravené ceny v obchodoch. Keby sme to mali pretransformovať do dnešnej doby, tak za 1000 eur by ste dostali len 20 eur v novej mene, bez toho, že by sa ceny v obchodoch nejakým spôsobom znížili. De facto to znamenalo to, že ľudia prišli o všetky svoje úspory, ktoré si zobral štát. Samozrejme boli do istej výšky financií a hotovosti aj iné pomery menenia, ale to ste nemohli byť napríklad človek, ktorý bol podozrivý z nejakej trestnej činnosti, nemohli by ste byť príslušníkom nejakej závadnej triedy, to znamená nejaký buržoázny element alebo kulak, ak sa bavíme o roľníkoch. Vtedy ste si do istej výšky mohli vymeniť peniaze aj v pomere 1:5, 1,75, 1:10, 15 alebo 20. Ale ako náhle ste boli niečím podozriví, alebo ste boli predtým trestaní, alebo aj väznení, prípadne ste boli označení ako reakčný živel, tak tam platil nekompromisne 1:50 bez diskusie. Táto menová reforma bola vykladaná ako kladivo na reakciu a na posledné zbytky buržoáznych elementov, ale najviac teda zasiahla tých, ktorí mali byť oporami toho režimu, to znamená robotníkov, sociálne slabé obyvateľstvo, dôchodcov, jednoducho ľudí, ktorí boli už odkázaní na svoje úspory. Samozrejme, takýto drakonický zásah do života úspor obyvateľov nemohol znamenať nič iné, iba masové protesty. Z nich najväčšie boli v Plzni, kde niekoľko tisíc demonštrantov načas dokonca ovládlo aj stred mesta a mestskú radnicu. Takéto demonštrácie potom štátna bezpečnosť, polícia, vojsko veľmi brutálne potlačili a ich aktéri boli väznení a súdení. Režim sa teda stále veľmi tvrdo vysporiadal aj s tou najmenšou opozičnou aktivitou alebo s nejakou kritikou a to sa nezmenilo ani v nasledujúcom období.
Nebol ten teror taký celoplošný, ako ešte za života Stalina a Gottwalda, bol skôr cielený a ani sa nevynášali v takom hojnom rozsahu tresty smrti, avšak stále tá štátna bezpečnosť mala veľmi silné postavenie a stále mala dominantné postavenie samozrejme komunistická strana, ktorá v prípade potreby bola ochotná a schopná zasiahnuť veľmi tvrdým spôsobom proti akejkoľvek alebo akémukoľvek prejavu kritiky. To sa potom ukázalo napríklad v roku 1956 alebo koncom 50. rokov, kedy zase prichádza k druhej vlne politických procesov, ale k tomu sa ešte dostaneme. Povedali sme si teda, že sa naplno presadzuje v Československu Antonín Novotný a na Slovensku si dosadzuje teda svojich ľudí, ten známy triumvirát Bacílek, David Strechaj. Kým však v Sovietskom zväze a vo východnom bloku prichádza k akémusi miernemu uvoľneniu po Stalinovej smrti a začína sa veľmi opatrne hovoriť aj o zločinoch, a napríklad prvé prejavy nespokojnosti vo východnom Nemecku máme už z roku 1953, tak českí a slovenskí súdruhovia sú v tomto veľmi, veľmi opatrní a boja sa akejkoľvek kritiky Stalinovej alebo Gottwaldovej osoby a boli by najradšej celú tú minulosť hodili za seba alebo urobili hrubú čiaru, viac sa k nej nevracali a išli si ďalej svojou cestou. Pretože sa veľmi obávali a oprávnene o to, že ak by prišlo ku kritike Gottwalda, Stalina a vôbec celej politiky KSČ do roku 1953, tak by to vlastne znamenalo aj ich vlastnú kritiku a ich vlastný koniec, pretože každý z nich bol bytostne spätý práve s Gottwaldovou vládou, s vedením strany a so zločinmi 50. rokov. A tie zločiny z 50. rokov boli skutočne veľmi veľké a tí funkcionári mali krv na svojich rukách. A nechceli sa, alebo neboli ochotní sa veľmi vysporiadavať ani so Stalinovou minulosťou, aj keď už začali na povrch presiakať mnohé informácie o tom, ako v praxi vyzerala jeho vláda, akých masových zločinoch sa dopustil na miliónoch obyvateľov. Taký paradoxom tej doby je, že práve v Prahe sa začal stavať v tomto období monumentálny Stalinov pomník, ktorý bol najväčší vo východnej Európe mimo Sovietskeho zväzu a že ho slávnostne otvárali práve v čase, kedy už si Chruščov pripravoval svoj známy a povestný referát, ktorý potom predniesol na 20. zjazde komunistickej strany Sovietskeho zväzu. Takže už ani Sovietom sa veľmi nechcelo ísť na túto veľkolepú slávnostnú udalosť odhalovania Stalinovho pomníka, pretože mali informácie o tom, že sa chystá jeho kritika. V tomto období si môžeme povedať o vývoji v Československu asi to, že naši súdruhovia boli pápežskejší ako pápež a že sa skutočne zubami nechtami bránili kritike Stalina a jeho politiky. Nehovoriac o tom, že po smrti Klementa Gottwalda jeho telo nabalzamovali práve po vzore Lenina a Stalina a vystavili ho pre verejnosť na pražskom Vítkove. Bolo to niečo, čo v československých pomeroch a vôbec pomeroch v Strednej Európe nemalo žiadnu tradíciu, žiadnu obdobu, pretože takáto tradícia mumifikovania mŕtvych predstaviteľov je skôr orientálnou záležitosťou, ale po vzore Sovietskeho zväzu teda vzniklo Gottwaldovo mauzóleum aj v Prahe, kde ho mohli teda občania pravidelne vidieť. To mauzóleum avšak stálo obrovské peniaze, pretože údržba Gottwaldovho tela, ktoré bolo veľmi narušené a zničené, stála obrovské peniaze a treba si uvedomiť, že o to telo sa bolo potrebné každodenne starať, museli tam byť prítomní sovietskí odborníci, muselo tam špeciálne zariadenie na to byť vybudované a to takisto zaťažovalo štátnu pokladnicu. Ale opäť trvalo našim súdruhom dlhé a dlhé roky, kým toto odstránili a kým Gottwaldovo telo z pražského Vítkova zmizlo. Bolo to ešte stále obdobie aj názvov ulic a námestí po Stalinovi alebo Gottwaldovi, teda po Gottwaldovi sa zachovali až do 89. Ale napríklad v 50. rokoch sa Pierlachovský štít nazýval Stalinovým štítom, v Bratislave a v iných mestách boli Stalinové námestia alebo Stalinové ulice. Takže ten kult osobnosti naozaj sa odbúrával len veľmi, veľmi pomaly a musel prísť až rok 1956, aby sa to aspoň v akej takej forme odrazilo aj v Československej republike. Hovoril som o tom, že na február 1956 sa pripravoval veľký 20. zjazd komunistickej strany Sovietskeho zväzu, na ktorom prvý tajomník Nikita Sergejevič Chruščov v tajnom referáte odhalil väčšinu Stalinových zločinov
A síce oficiálne bol ten referát tajný, ale keď ho prednesiete pred tisíckou alebo vyše tisíckou delegátov, tak sa veľmi rýchlo dostane do sveta, tak sa aj stalo. Takže ten jeho prejav so všetkými tými Stalinovými zločinmi bol veľmi rýchlo známy nielen po celom Sovietskom zväze a východnej Európe, ale dostal sa v podstate do celého sveta. A možno povedať, že aj tento prejav odštartoval tie hnutia, ktoré potom počas roka 56 sa rozbehli v Poľsku alebo v Maďarsku. Opäť československá delegácia nevedela, ako má na to reagovať, pretože len pár mesiacov predtým sa odhaluje monumentálny Stalinov pomník, hovorí sa o ňom ako o géniovi, vodcovi a podobných superlatívoch, ale zrazu vám príde takéto niečo, kedy najvyšší komunistický šéf verejne kritizuje Stalinové zločiny, mimochodom na ktorých sa podielal aj Chruščov, ale to v tom období nebolo až také podstatné. No a slovenskí a českí komunistickí funkcionári na to musia nejak zareagovať, museli s tým zoznámiť členskú základňu a museli aspoň opatrnou formou prijať tú Chruščovovú kritiku. Takisto už predtým prichádza tlak z Moskvy na to, aby boli prešetrené niektoré politické procesy proti významným komunistickým funkcionárom a československé stranické vedenie sa toho zhostilo tak veľmi diplomaticky, to znamená v 55. roku vzniká tzv. Baráková rehabilitačná komisia, ktorá ale reálne nerehabilitovala skoro vôbec nič. Druhú väčšinu tých rozsudkov uznala za pravoplatnú a správnu, maximálne kozmeticky upravila výšku trestu. Takže takýmto elegantným spôsobom vybavili napríklad aj proces proti Slánskemu, prípadne slovenských buržoáznych nacionalistov. A keď som hovoril, že ich odsúdením sa nič neskončilo vo vzťahu zo slovenskej otázke, tak už veľmi rýchlo v tomto období sa objavila tzv. Rezolúcia o strojárenstve na Slovensku, kde sa slovenskí funkcionári, ktorí mali v portfóliu práve hospodárske a ekonomické záležitosti, dožadovali zvýšených právomocí, pretože poukazovali na to, že priemysel a hospodárstvo riadené z jedného centra má neblahý vplyv na jednotlivé podniky, je to neefektívne, neekonomické a podobne. No ale ako náhle s takýmto niečím vyšli, tak boli označení za buržoáznych nacionalistov, za nositeľov buržoáznej nacionalistickej úchylky a odvolaní zo všetkých svojich funkcií. Ako som povedal, každá zmienka o právomoci alebo zvýšenej právomoci slovenských národných orgánov bola považovaná za úchylku a pomaly až kriminálny čin a viacerí vysokí slovenskí stranickí funkcionári kvôli tomu stratili svoje pozície. Potom prichádza ten povestný rok 1954, veľké nepokoje sú v Poľsku, kde to hrozí až sovietskou vojenskou intervenciou. A ešte väčšie nepokoje sú v Maďarsku, kde vypúka revolúcia, kde tá sovietská intervencia sa stáva až realitou. Bolo jasné, že na toto bude reagovať aj režim Antonína Novotného a že na to bude reagovať svojím zostrením. Kým v tom 56. pod vplyvom tej Chruščovej kritiky a destalinizácie sa to u nás trochu zmiernilo, konal sa aj druhý zjazd Zväzu československých spisovateľov, kde už odznela aj kritika predchádzajúcich rokov. Avšak po týchto poľských a maďarských udalostiach prichádza aj k zostreniu režimu u nás v Československu. A keďže podľa Antonína Novotného buržoázny nacionalizmus neskončil, tak sa rozbieha druhá vlna politických procesov koncom 50. rokov aj na Slovensku. A máme tu napríklad proces proti sociálnym demokratom, proti trockistom, proti martinským encyklopedistom, ktorí boli označení teda za ďalších buržoáznych nacionalistov, alebo aj proti známym športovcom. Známy bol prípad práve futbalistov Slovana Bratislava z konca 50. rokov, ktorí boli odsúdení a skončili v uránových baniach. Samozrejme, všetky tieto procesy, o ktorých som hovoril, boli vykonštruované, vymyslené a dopredu pripravené na štátnej bezpečnosti. Išlo to ruka v ruke práve s ďalším posilnením nejakej centralizácie a s ďalšou fázou boja proti slovenským buržoáznym nacionalistom. Novotnovský režim síce formálne dal Slovenskej národnej rade aspoň na papieri nejaké právomoci, ale reálne stále ten režim bol centralistický a práve takýmito vecami, ako bolo znovu oživenie politických procesov, sa len tá slovenská otázka riešila práve na takej až kriminálnej báze a nastáva, alebo opäť pokračuje teda vláda jedného centra a v tomto smere sa pripravuje aj nová ústava. Ale o tej si povieme na budúcej prednáške, kde si približíme aj začiatok tých povestných zlatých 60. rokov. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.